Prvá dvojička, predkopávanie 10 opakovaní, potom si zoberiete gumu, postaví sa na gumu a ideme 20 deadliftov. Čiže ja si už gumu sa nachystám, nastavíš si tu opäť váhu tak, aby si zvládol 10 opakovaní bez problémov a ideme raz. Desať. Bacha na to, že chrbát je vystretý, hrudník dopredu. Postaví sa hneď na gumu, chytí si gumu a ideme 20 deadliftov. Chrbát rovný, ramena zaťahnuté. Dáš si krátku pauzu, zopakuješ 4 kola. Ďalšia dvojička je bench press a príťahy na chrbát s vlastnou váhou. Ukážeme si, aké to bude. Jednoduchšia verzia budú príťahov, také inverted rowy, ale tí, čo to zvládnete, môžete miesto týchto kľudne zvládnuť hrazdu. Zdvíhanie na hrazde, buď si dáte gumu, alebo ak zvládnete bez gumy, 15 opakovaní. Takže začíname. Tu je 10. Druhý cvik, príťahy. Čiže ideš dole, rovný chrbát natiahnuté a teraz príťahneš 15 opakovaní. Výborne. Opäť krátka pauza a ideme 4 kola. Ďalšia dvojička je, prvý cvik je drep a druhý cvik pôjdeme zdvíhanie pánve alebo zadok alebo glute bridge. Lakte tlačíš tu. Takže druhým cvikom 20 opakovaní je glute bridge. Dáš si nohy tak, aby kolena boli nad pätami. Keď máš žinenku, tak si ju kľudne daj na zem. Tak sa chytíš, ruky si môžeš dať sem a ideme zadok napnutý. Výborná. A čaká, opäť si dáš krátku pauzu, urobíš 4 kola a čaká nás záverečná dvojička. Takže posledná dvojička je príťahy, dáš si nohy, zafixuješ, je na tebe, ktorý úchop použiješ. Keď chceš viac stred chrbta, tak chytíš tieto stredy, keď chceš ísť na šírku, chytíš druhý úchop. Ideme 10 opakovaní, kontroluješ pohyb naspäť. Super, hneď ideš na zem a na zemi urobíš 15 klikov.
Čiže ideš na zem a na zemi urobíš 15 klikov. Dáš ruky, dáš sa a ideme. Paráda. Minútová pauza, urobíš 4 kola a môžeš si zatleskať, lebo zvládol si tento tréning na výbornú. Čaute.